Poprad je pokladaný za bránu do Vysokých Tatier. Ich tieni sa však skrýva mnoho krásnych miest v jeho okolí, ktoré vedia prekvapiť bohatosťou a rozmanitosťou prírody. Pri terajšom pobyte v Poprade sme sústredili pozornosť na jeho najbližšie okolie. Pohorie Kozie chrbty vybieha do Popradskej kotliny pri mestečku Svit dolomitovo-vápencovými masívmi Baba a prielomom Mlynice oddelený Bôrik. Obidva sú botanicky cenné a boli na nich vyhlásené prírodné rezervácie. Pri našom pobyte v Poprade sme ich pochopiteľne nemohli vynechať. Aj pôvodne priemyselný Svit pomaly mení tvár. Pribúdajú stavby cestovného ruchu, mesto lemuje cyklomagistrála. Do lesov Kozí chrbtov vedie od roku 1988 náučný chodník Baba. Na severných svahoch sú husté smrekové lesy, ktoré vo vyšších polohách postupne nahrádzajú boriny. Strmý chodník sa hore zmierňuje, les nadobúda prirodzený charakter. V podraste sa objavuje vzácna kvetina. Momentálne celú horu osviežuje ružová farba hromadného výskytu chráneného likovca voňavého. Kvitol tu aj poniklec slovenský, ale nie v takom množstve ako likovec voňavý. Blízkosť Vysokých Tatier ovplyvnila klimatické podmienky severnej strany Baby, ktoré majú poglaciálny charakter. Vrcholové partie obsadili reliktné borovice. Prostredie Baby ovplyvnilo, že ju prikrýva dolomitový chočský príkrov. Vypreparované skalné bralá by sme však našli skôr na svahoch ako na hrebení. Nina.
nádržníček. Toto osamelé bralo botanicky nebolo tak bohaté. Prírodnú rezerváciu Baba vyhlásili v roku 1988 na ochranu reliktných teplomilných spoločenstiev vápencových a dolomitických skál so vzácnymi a chránenými druhmi fauny a flóry. Nás celkom očarila. Najvyšší bod chodníka dosahuje takmer 1000 metrovú výšku. Skalnatým vrcholom vrchu Smolník. Druhá časť náučného chodníka nad Lopušnou dolinou napriek obnove v roku 2010 už dožila. V doline poslednú tabuľu nahrádza propagačná tabuľa pozemkového spoločenstva. Podtatranský kraj sa môže píšiť neustálými panorámami končiarov Vysokých Tatier. Na západnom okraji mesta Svit sa pripájame k náučnému chodníku Kimbiarik. Časťou jeho trasy však vedie nový cyklochodník a peším naň prístup zakázali. Nazvali sme to cyklistický papalášizmus. Náučný chodník Kimbiarik z roku 2014 má názov podľa ľudového názvu vrchu Bôrik a je výsledkom spolupráce žiakov základnej školy vo Svite s urbárom Mengusovce. Väčšina jeho trasy vedie dlhým hrebeňom masívu vrchu Bôrik. Je na ňom parádne výhľadové miesto. Hlavne na panorámu Vysokých Tatier. Čiastočne i na Batizovské štrkoviská. Ako napovedá názov, i na Bôriku nájdeme reliktné borovice, ale je ich tu poskromne. Bylinný podrast je tu celkom bohatý. Nedaleko vrcholu je ďalšie výhľadové miesto, tentoraz na juhozápad do Popradskej kotliny. Na vápencových skalách to kvitne parádne.
Bôrik je budovaný hlavne dolomitmi Chočského príkrovu a jeho svahy sú extrémne strmé. Na železničnom koridore sa stále pracuje. Diaľničný tunel popod Bôrik funguje už od roku 2009. Náučný chodník Kimbiarik pokračuje aj na druhú stranu Bôrika až do obce Mengusovce. Venuje sa miestnej geológii, faune, flóre i dendrológii. Štrkoviská vznikli počas stavby diaľnice a postupne sa normalizujú. Asi opäťa. Nový náučný chodník spája okolité podtatranské obce. Zrejme aj obce pod Tatrami sa usilujú o zviditeľnenie. Nám zatiaľ stačilo poznávanie netatranských hôr pri Poprade. Môžeme si o tom myslieť, čo chceme. Zraky návštevníkov vždy budú priťahovať najmä tatranské končiare. Dnes nás však potešili aj vrchy Kozích chrbtov na okraji Popradskej kotliny.